Takže vítajte pri tomto videu. Toto video bude o... Ste si strašne veľa pýtali z vás, čo mám v peráčnikoch a mojej kozmetike. Takže som sa to rozhodla spraviť v jednom videu. Takže môžeme ísť na to. Takže prvé spravíme kozmetiku, aby sme to mali za sebou, lebo to fakt dlho trvá. Ježišmária. Zaclona! Hej. No. Takže mám to kvetina, mám list kvetiny. Mám to takejto niečo. A ako prvé tu mám, toto je na oči. No to je od Catrice. A tu mám proste na obočí, aby sa mi to... Dobre, takže potom tu mám špirálu. Takúto od Astor. Niekedy sa rozhodne, že spravím taký make-up tutoriál. Mám ďalšie na oči. Cerusku, myslím tak. No, nedá sa prečítať. Aha, od Astoru. Jej, to sa musí aj zastrúhať už. Aby sa to zišlo. Mám make-up od Mary Kay. Make-up. Tien 4. Oj, počkajte. Vyzerá takto. No, potom tu mám pilničky, také sovičkové. Proste také pilničky. Dobre. Toto je fakt už zošuchané. Mám proste na ústa také niečo na ústa. Toto... Nie. To je make-up. Som to už dlho nepoužila. Toto je make-up, toto. Taký bledučky a s týmto tu sa... No áno. Som to už dlho nepoužívala. Však vidíte, aké to je staré. Takže to není... No, není až taký bledý, to len tak vyzerá. Dobre. Sme dali. Máme tu linku od Miss Sporty. Je to modrá. Nie, to je čierna. Sorry. To je čierna. Si to rozotrela na ruke. Mám tu rúž. Kito. Od Avonu. Potom tu mám ďalšiu linku. To je hnedá. No ale už to je to isté, čo som vám už ukazovala. Pilničky. Menší make-up od Mary Kay. Tu máme ďalšiu špirálu. A to už by mohla byť. To je hnedá. Podoriti. Tu mám takýto červený rúž, tento najviac používam. To mi to vykydlo, sorry. Máme takúto špirálu. Samé špirále. Táto je čierna. Hej. Takže to je asi... A nie, ešte tu mám takýto ščeček. Do
Sorry, nadávam. Mám ceruzku, takú malinku. Od Goss. Taká nedá. A potom tu mám červený rúž. Ale ten už... nie. To je, keď máte rúž proste a po rúži si to pretrete, to je taký šerček, pozrite. No takto, a keď to do seba zasunieme, vidíte toto niečo? A to proste si robíte ústa s tým. To som fakt dlho nepoužívala. Tu mám na očie. Také. Dobre, ja to idem proste dať. Musím dať. Takže za chvíľku som tu musím to zaniesť. Sorry. Sorry, musela som to zaniesť, lebo mama by ma zabila, lebo nemôže sa proste dneska malovať, lebo nikam nejdem a mám iné keci. A teraz tu je proste, ste sa pýtali, čo mám v peračníku, takže toto je môj peračník. Je asi detský, ja neviem, mi sa strašne páčil. Taký zajac a to hríb. On je taký, že tu mám ceruzky, tu mám pero. Ceruzky sú také proste napríklad, že tu je modrá a na druhej strane je telová. Toto je modrá, tmavo modrá a to je červená. A proste mám také ceruzky. Takže to je asi takto. A teraz čo mám v tomto? Že vyzerá to asi takto. Tam. A mám tu milujem zvýrazňovačky, takže tu mám takúto oranžovú zvýrazňovačku. Tu mám dve strúhatka, jedno a druhé. Toto odporúčam, tieto strúhatka fakt sú dobré strúhatka tieto, lebo vôbec nie je zatupujú. Fakt sú dobré, toto odporúčam. Mám pre istotu dve. Tam tu mám pero od Stabilo, to je čierne pero. A tenké to mám Magumu. Mám ďalšiu zvýrazňovačku.